Jedna. Hore. Nie, tu je. Kde? Takýchto? Ja som zvedavý. Tak lepšie ako v tých teniskách. A kde je ako krstný syn? Kde je? Einzige, was keine Formate braucht. Das ist das einzige Möglichkeit. Ne, to sú bráne. Dobre, Vili má hento. Poďte si niečo vypiť. To mi koľko pitia. My nechce zapraviť, ja to nechcem zapraviť. Ačka, neviem, tak prišiel, potom sa nedá. Ale kľudne ich tam nechaj. Tak poďte. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milí rodičia, kresťania, bratia a sestry, radosť nás vítam v Božom chráme. Rovnešili sme sa, aby sme boli svedkami krstu a prijatia do Božej cirkvi. Milí rodičia, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Samuel. Samuel. William Samuel. William Samuel. Tak by sa dostaneš ešte jedno meno, William, když v cirkvi ťa budú volať William Samuel. Už máme dve mena. Čo si žeráte v Božej cirkvi pre Williama Samuela? Milí rodičia, žeráte krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť výchoď od viery, aj potom zachovalo Božie prikázania a milovalo Boha svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste smedoví tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom po tejto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? William Samuel. Božia cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. Jej ťa pokračuje znakom kríža. A teraz vy, milí rodičia, krstní rodičia, poznášte vaše dieťa znakom kríža. Nech sa páči. Pán s vami, i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. V tom čase pristúpil Ježiš učeníkom a povedal im: Daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda a učte všetky národy a krzete ich mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A naučte ich zachovať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Čo sa s tebou teraz stane? Na prvý pohľad sa s tebou nestane nič. Bude stále taký istý, možno má trošku ofinu mokrú, že? A na čele budeš mať krizmu. To sú tie dva vonkajšie znaky, ktoré uvidíme. Ale to, čo neuvidíme, že sám pocítiš tak jednúčko a celý život budeš pociťovať, je ten úžasný Boží dotyk, ktorý sa dotkne tvojim srdca a ostane tam taký znak, že dnes si bol pokrstený. Taký dotyk má každý jeden z nás. Pri krste sa každého tak dotkne a ostane taká pečať. Tu sa ma dotkol Boh. Takže to sa dneska s tebou stane a od tej chvíli môžeš prijať všetky milosti, ktoré má Boh pre teba pripravené. To najbližšou milosťou bude prvé sveté príjmanie, že? Keď potom s radosťou môžeš ísť už na sveté príjmanie a máš chvíli celý život chvíli na sveté príjmanie. A takých milostí bude ešte veľmi, veľmi veľa. To sa s tebou dnes stane. Čiže na vonok uvidíme vodu, ktorá ti obmýje čelo, bude sa dedičný hriech, ale v tvojom srdci sa udeje, že to veľmi veľké veci. Tí, čo boli pokrstení ako malí, si to hrozne pamätajú. Ty si budeš pamätať veľa. Lebo už vieš, čo sa bude s tebou diať a čo sám môžeš tak pevne držať vo svojich rukách. A v tomto duchu Bohu prednášajme prosby a spoločne volajme, prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a zmŕtvych stania, udel tomuto dieťaťu milosť znovuzrodenia v krste
a začleň ho do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sviatosťou krstu a birmovania z neho urob svojho verného učeníka a svedka svojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pani Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj na všetkých obnov, Pane, krstnou milosťou. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Svätý Viliam, oroduj za nás. Svätý Samuel, oroduj za nás. Svätá Barbora, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho jednorodeného Syna a zlomil si moc zlého ducha, ducha neprávosti. Vytrhol si nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob s ňou chrámu svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý skrze Krista, nášho Pána. A teraz požehnáme vodu, ktorú budeš pokrstený. Prosím, chvíľu moment. Bože, Tvoja neviditeľná moc zázračne účinkuje prostredníctvom sviatostných znakov. Stvoril si vodu a mnohorakým spôsobom si ju pripravoval, aby nám naznačovala milosť krstu. Bože, Tvoj duch sa už na počiatku stvorenia znášal nad vodami a tak voda už vtedy dostala schopnosť posväcovať. Bože, Ty si potopou sveta vopred naznačil naše znovuzrodenie, aby v tajomstve jedného toho istého živlu bol koniec nerestí a začiatok čnosti. Bože, Ty si Abrahamovým potomkom dal suchou nohou prejsť cez Červené more, aby ľud vyslobodený z faraónovho otroctva bol predobrazom pokrsteného ľudu. Bože, Tvoj syn, pokrstený Jánom v vodách Jordánu, bol pomazaný Duchom Svätým a keď visel na kríži, z jeho boku vytiekla krv a voda. A keď stal z mŕtvych, rozkázal učeníkom, choďte a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Zhliadni na tvár svojej cirkvi a milostivo je otvor prameň krstnej vody. Nech Duch Svätý vloží do tejto vody milosť Tvojho jednorodeného Syna, aby z človeka stvoreného na obraz Boží sviatosť krstu zmila všetku nečistotu starého života a umožnila mu postať z vody a z Ducha Svätého k novému detstvu. Prosíme ťa, Pane, nech skrze Tvojho Syna zostúpi sila Ducha Svätého do tohto prameňa, aby všetci, ktorí v krste umierajú a sú pochovaní s Kristom, postali s ním aj k životu, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Milí rodičia a krstní rodičia, nepriniesli si literárnu samou, že pevne väčšie a dobrý Pán Boh na tejto sviatosti nový život. Idite sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak si teda v duchu viery ochotne vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení, zvyknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom krst. Dnes ešte, tvoji rodičia a krstní rodičia, v tvojom mene Miriam povedia zriekam a verím. O pár mesiacov sa pripravíš na prvé sveté príjmanie a vtedy si sám povieš zriekam, verím a chcem. Takže dnes si ešte v pozícii, kedy rozprávajú rodičia a krstní rodičia, o pár mesiacov už oni budú stáť za tebou a ty budeš stať pred Bohom a povieš veľmi jasne zriekam, verím a chcem. Takže dneska si to ešte užiješ v pozícii načúvania a pozerajme na nich a na tom príjmaní už budeš si sám rozprávať. Milí rodičia a krstní rodičia, zriekate sa svojho ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného,
ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz sami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Viliam Samuel bol pokrstený v tejto viere? Tak poď, postav sa, Viliam Samuel. Môže stať aj tuto, ne? Tak? Trošku si daj hlavu do boku. Tak. Ešte si daj viac, neboj sa. Viliam Samuel, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. O to národ Svätá Matka Cirkev robím nové poživíte. Poď, utri sa. Môže sa. Môže. Vlastne rodičov. Zvládli sme, že? Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začal ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patril do tajomného tela Krista, kňaza, proroka a kráľa a mal večný život. Viliam Samuel, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista. Toto biele rúcho nech je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia príbuzní budú pomácom príkladom, aby si priniesol nepoškodené do večného života. Máme sviečku? Dneska ju ešte príjmu tvoji rodičia, krásne rodičia. A keď pôjdeš na príjmanie, potom ti ju dajú, potom si ju zapáliš. To je taká štafeta, ktorú teraz oni berú do rúk a potom ti ju predajú. Vydržíš ešte chvíľu? Vydržíš, že? Milí rodičia a krásne rodičia, vám sa zverie toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa vždy kráčalo v svetle Kristom ako dieťa svetla a vytrval viera až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. A teraz sa spoločne modlíme slávy nášho Pána Ježiša Krista. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Teraz je tá chvíľa, kedy obetujete vaše dieťa nebeské moci, môžete sa za ňou postaviť, tak si ho spolu držte za ramena, môžete to dať na oltár. Takto? No. Tak, dobre, môžete za to opakovať. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na oslov. Pán s vami. My žehnám matku tohto dieťaťa všemohúci Pán Boh, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať večný život. Keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech dá milosť, aby so svojím dieťaťom neprestále vzdával vďaky Ježišovi Kristovi našom Pánu. Amen. Nežehná Otca tohto dieťaťa všemohúci Pán Boh, darca života pozemského a nebeského, nech mu dá milosť, aby spolu
so svojou manželkou bolo svojmu dieťaťu pravým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná do prítomných veriacich všemohúci Pána Boh, ktorý nás vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. A nech vás žehná premie všemohúci Boh, Otec a Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji a prajem vám krásnu a požehnanú hodovú nedeľu. Už môžeš. Sviatosti. Ďakujem. Krásne. Dobre, tak. Sviečka už je tvoja, ne? Tu si odložiť na prvé sväté príjmanie. Super. Tak to je taká pamiatka. Hej. Vymýšľam. Ja som chcela, že zostali doma. Dobre. Tak dobre. Vyzerá to jak tak. Áno. Kašlite na kombinácie. Kto bude mať námietky, sa vyretušuje. A osvetíme Daniela s milkou. Na prste nenáradne. Čekla, že končí. Ideme. A kto ešte nebol? Ešte Daniel. Rodičia prvý. No. Všetko najlepšie k svojmu duchovnému znovuzrodeniu. Duchovné slovo. Krásne si to povedal. Cest budeš mať ešte dlhú, neboj sa, jak hovoríš, nič sa nezmenilo teraz. Čiže vnímaj zatiaľ, užívaj si, čo sa dá a uč sa hlavne. Budeš vždycky ľudí, ktorí ti pomôžu, neboj sa, nikdy nejsi sám. Zvládaš všetko. Hlavne si užívaj, život je sranda. A je utrpenie niečo. Z ďaleký môr na Litve, Jantarový krížik. A máš taký maličko, toto je načítanie potom, prečítaj, je. To je Biblia? Niečo ako Biblie, spevný. Bibliu už máš, v mysle, že to už nepotrebuješ. To neukazuje rodiči. Ľuko rád číta, že vidí? Nečítam rád. Nie? No možno toto ťa zapieza. Aspoň po prvú stranu. A máte to aj za stolom, Denka. Áno, my radi psíkov. A najlepšie v tvojej novej kapitole v živote, aby si kráčal pevnou cestou pevnej viery. Krásne. No. No. Tak, Havana. Tak. Všetko najlepšie k dňu a nech ťa sprevádza Duch Svätý. A nech ťa osviecuje a pomáha. Tak, to bolo Lukáškové Havana. No, Maria. OK. Čakal. A to, keď tiež prišiel, tak všetko najlepšie k tomu veľkému dňu. Páči. Ďakujem. Sonia, čo máme? Všetci sme včera ešte dali Anieliček šarnička. Za blahoželám. Ešte video. Ešte mi počakaj. Vilko. Dobre, počkaj, no. Dobre, hlavne som v škole, áno, aby sme boli dobre známky, aby si musel vedieť my s tatou. No, asi tak. Páči sa. Nie, že tu dáš na robotu. Bábana, po video, moment. Yes.
No tak, takže sme oslavujeme čo? Áno. Nového kresťana. Áno. A ja tiež čo ubačím, môj krásny. Jak je to, odvedli sme po Anadoni, sme kresťané a to sú rodiny. On načelko, aby si žil celý život a aby si mal stále Ježišu Stondálska. To je veľmi najväčná slobodná. Nastavníko. Kde mám darček? Si dostal. Ťa celý život chráni Boh a anieli ťa sprevázať na každom kroku. Ešte Peťo, ukáž sa mi do kamery. No, Vili, do kamery ešte. A ja som ho neposkala. Dobre, super. No vidíš, tak si sa bál toho krstu a nebolo to až také, že? Áno. No. To tu zavesíme, ďakujeme. OK, to si dáme nad postielku. Áno, môže si to. To baví. Mamana. Mamana. Dobre, kľudne, niečo ukludni sa, ja to môžem aj to. Tak ešte rád sa všetkým poďakovať, že ste došli na krstinu. Som veľmi rád, že je to vlastne pre neho aj pre nás veľký deň, že bol prijatý do cirkvi, vlastne sa narodil, z Ducha Svätého. Ich will auch heute aus Österreich Und sich bedanken. Und die haben sich die Mühe gegeben und die ganze Zeit mit uns verbracht und sind angekommen. Ja. Vielen Dank und ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Štrby. Tam tvoja vina. Und eigentlich bist du später gekommen, das war Deutsch. Jani, tak my sa všetci čakali, kedy vašla. Ahoj, Lili. Vilko, čo je to? To je alkohol, to je prosecco. Čisto je alkohol. Na zdravie. Ahoj, Vili. Na zdravie, Vili. Na zdravie. Tak daleko. Aha, ojaj. Sme my není zvyknutí z našho. Marko, do nás do Lígy, tak dva štváky. Aj z vonku, aj z ducha. Čo, Zlatko, nepočuješ? Ja wie gesagt, die werden einmal die Woche die ganze Tag auf Deutsch hilft dem, ja. Machen wir, weil schon 9, schade es nicht. Ja, ein Monat, kann man voll bleiben. Wenn ich so nach Bratislava komme, wie kann ich denn nicht, dass das nicht auch Väčšina normálne. Áno, áno. Ukážu, jak to spravili také detaily. Víš sa toto... Ale trošku sa mi tam odlomilo. Takže Je tortičku? Poďte, že na diete je? Ono sladké ráda. Však jej zobereš. Co? Kedy pôjdeš? Nevieš, čo z toho bude? On chce to meno, chce veľmi, vieš? Tak to zober. Ja to neviem vykráť. Tak a zoberiem to odtiaľ? Nebude nikomu vadiť, že nebude mať? Nebude. Juj, ale to je meké. No,
To radšej s tým zober tortu. To radšej zoberaj s kúskom torty, jasné. Ja prečo chceš meno, že ja som chcel. Nebudem mať meno spovedať. To už sa volá Samuel. Chce si ešte užiť priama, keď sa volá Samuel. Celé zješ? Áno. Musí. Tak Vilko musí mať. Áno, to je tak dobre, ale s čím to? Není to nejaká vytečka? Čo je tam, ne? Budeme to zase torty. Maličky. No ako tebe to môžeme prichytiť, ale... Počkaj, to mi dajte bližšie, Peťa. Jujda, to je meké. To je meké ľudia, to ja neviem. Na beračku vypýtať? Asi áno. Aha, počkaj, no ty ne, Peťa. Nedáš to Počkaj, chcem, aby to bola tak vidieť, ne? Vieš? Ja sa tak bude jesť. No tak, počkaj, to si tak pekne, vieš. Počkaj, Daniel mu spraví tak fotku. Počkaj, posled Vilko. Ten tanierik daj pred všetko. Tak. Tak, super. Počkaj ešte. Ja tam som tak odbil. Ešte počkaj. Dobre? Počkaj, ešte vedú. Počkaj. Sonia, poď ešte na túto stranu. Peťo. Tak počkaj, prosím. Dobre, dobrá nálepka. Žrobák má nálepku. Čo to je nálepka? Mali by kúkať. Daj, každý ja taký menší. Dám teraz, skúsim to nejak dorovnať, no. Takto. Aj menšie ešte. Ešte menšie? Trošku pustila tá torta, je smeknutá, ale vyzerá dobre. Kde sú tie vidličky? Čo mám ich? Aha, toto. Tak to dáme do tanierikov, nie? Nedaj malinko. Tebe? Počkaj, Zlatko, prvé dáme... Daj hudom, daj Preboha. Daj každému tam začni od... Pošli ďalej. Idete ďalej. Áno. Daj mi ešte Ja daj sem. Však aj ty a ja, dávaj. Tu má niekto aj s kvetinkou. Daj kvetinku, dáme sem. Moment. Dáme jej. No.